Toto je ochorenie, ktoré sa často diagnostikuje ľuďom na, ako keby na začiatku toho aktívneho života. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Vedci nedávno na oblohe zaznamenali nezvyčajný úkaz. No, nezvyčajný, ono také úkazy sú známe už dlho, lenže v tomto prípade sa im podarilo vystopovať zdroj a pravdepodobne aj jeho príčinu. Bol to obrovský záblesk žierania s nepredstaviteľnou energiou a pravdepodobne to bolo dôsledok kolízie neutrónových hviezd. Tak mi napadlo, že ten ďalší vesmírny 24 podcast budeme venovať takýmto exotickým objektom, ako sú nielen neutrónové hviezdy. Moje meno je Jano Mečiar a rozprávať sa budeme s Karolom Petrikom a riaditeľom hviezdárne a planetária v Lohovci. Vítaj v štúdiu. Dobrý deň. O čo išlo v tomto prípade? Vysvetlíme si to. Keď ja poviem, že nepredstaviteľná energia, akože to si ani nevieme predstaviť. Dá sa to k niečomu pripísať? Áno. To, prirovnať? Toto je naozaj vec, ktorú pre človeka, ktorý žije tu na Zemi, sú tie energie, o ktorých sa rozprávame vo vesmíre, je naozaj enormné a nemáme to ani poriadne s čím porovnať tu na Zemi, tak aby sme si to naozaj vedeli predstaviť. Takže keď povieme, že skutočne došlo k obrovskému splánutiu, tak to znamená, že to musíme porovnať s niečím iným. No. Napríklad s našim Slnkom. Tak si môžeme predstaviť, že také splánutie, ktoré netrvalo dlho, trvalo to iba niekoľko sekúnd, dokonca 10 sekúnd iba v tomto konkrétnom prípade, tak za ten čas to, ten objekt vyžiaril toľko energie, ako vyžiariť naše slnko za celých 12 miliard rokov svojej existencie. To sú tak obrovitánske energie, ktoré tam fungujú a ktoré sa týkajú takýchto objektov a takýchto dejov vesmírnych, ku ktorému aj v tomto prípade došlo. To keby sme boli niekde na blízku, tak si ani nevšimneme, že sme prestali existovať pri takomto... No, prestali Zraz sme existovať skôr... A bolo by vybavené. Áno, presne tak. Proste, skôr by sme prestali existovať, ako sme vôbec boli. Asi tak to treba povedať, lebo tam ide dokonca aj o relativistické ukazy a o zvláštnosti, ktoré súvisia práve s priestorom, s časom, so zakrivením priestoru a času. A to znamená, že skutočne tam sa dostávame už do oblasti, kde pomaly fyzika, takú ako poznáme na Zemi, prestáva fungovať. Mm. No, v tomto prípade, ako som hovoril, bol zdrojom toho záblesku pravdepodobne kolízia dvoch neutronových hviezd. Áno. Bolo to minulý rok, tak ono je to tak, že my sa o tom dozvedáme, ako my obyčajní ľudia sa o tom dozvedáme vždy až ex post niekoľko mesiacov, pretože keď dôjde k takému niečomu, tak najskôr astrofyzici musia zistiť, čo sa vlastne udialo, musia vytvoriť nejakú predstavu a tu potom po niekoľkých týždňoch až mesiacoch dokážu povedať verejnosti. A tak v skutočnosti v oktobri minulého roku sa to udialo, mm. kedy tie veľké observatória ale nie na Zemi, ale veľké observatória na oblohe, to znamená satelity, ktoré sú práve na to určené, aby pozorovali vesmír v gamma oblasti, v tých najenergetickejších pásmach spektra, tak tie zaznamenali veľmi veľké vzplanutie. A to bolo nie že veľmi veľké, ale najväčšie vzplanutie, aké vôbec kedy zaznamenané bolo, čo sa energie týka. A popravde v, vo viditeľnom pásme, teda očami by sme si to ani poriadne nevšimli na oblohe. Tie veľké ďalekohľady si to samozrejme všimnúť vedia, ale my obyčajní ľudia nie. Ale tento ďalekohľad, konkrétne Fermiho satelit, ktorý tam na tej oblohe krúži okolo Zeme a naozaj pozera, tak zaznamenal obrovské splanutie vo vysokoenergetickej oblasti. Tomuto hovorím, že to sú splanutia gama žiarenia. A takéto splanutia prisuzujeme dvom rôznym možným dejom. Nikdy sme sa tam neboli pozrieť priamo, mm -hmm. nikdy nie sme schopní zatiaľ sa dostať k tým objektom tak, aby sme presne povedali, čo to môže byť, ale existujú dve možnosti takých objektov, čo by mohli byť. A v tomto prípade, keďže išlo o veľmi rýchle splanutie, tak predpokladáme, že to bolo naozaj splynutie dvoch kompaktných objektov, neutrónových hviezd a výsledkom takého splínutia, keďže splínuli, veľmi rýchlo to vybuchlo a výsledkom takého splínutia môže byť čierna diera. To je jedna možnosť, ako takéto niečo môže nastať. Tomu, tomu potom zjasneniu hovoríme, že tzv. kilonova, ale potom existuje hypernova a astronómovia práve predpokladajú, že jednoducho sú na vážkach, či to bola takáto kilonova, či to bolo splnutie dvoch neutrónových hviezd, alebo keďže išlo o veľmi, veľmi jasný úkaz, najjasnejší, aký sme doteraz za 50 rokov sledovania takýchto objektov zaznamenali, tak či náhodou nejde o druhý typ takéhoto splánutia, o tzv. hypernovu, kedy sa nespoja dve neutronové hviezdy dohromady, ale veľmi veľká hviezda, veľmi hmotná hviezda skutočne skolabuje do čiernej diery samotná na konci svojho vývoja a to môže byť potom veľmi krátke v splánutie, ale pritom krátke splnutia na začiatku, ale pritom môže potom trvať niekoľko minút až dokonca niekoľko desiatok minút a my môžeme pozorovať tzv. dosvity takéhoto splnutia. Uh -huh. A aj toto sa tu pozorovalo, takže my teraz, a prvýkrát sa to pozorovalo viac ako 50 teleskopmi na Zemi, pretože tie splnutia sú veľmi rýchle, kým sa tam otočia ďaleko hľady, už to vymizne, ale teraz našťastie... Po niekoľkých sekundách ešte vzplanul ten objekt a tak tie ďalekohľady mali možnosť sa tam nasmerovať a sledovali to naozaj na rôznych vlnových dĺžkach, v rôznych častiach spektra, v rôznych farbách a tie výsledky teda sú momentálne v období spracovania, takže nemôžeme veľmi dobre povedať, ktorý z tých, ktorá z tých alternatív je naozaj reálna. V každom prípade predpokladá sa, že by sme mali naozaj vidieť v splanutie, buď teda tej supernovy, alebo nejaké splanutie, ktoré je dôsledkom splynutia dvoch neutrónových hviezd. Ale v každom prípade to bolo zrod čiernej diery, áno? Áno, Podľa aj všetkého. v jednom, aj v druhom prípade vždy, keď dôjde k takémuto niečomu, tak výsledkom je čierna diera. To Nie bolo to v našej galaxii, či bolo to niekde mimo? Bolo to veľmi ďalej. Tak, pre nás to bolo veľmi ďaleko. Pre astrofyzikov, ktorí sa zaoberajú týmito veľkými splanutiami v oblasti gamma, tzv. gamma ray burst sa to volá, GRB, splanutia, tak pre nich to bolo zase veľmi blízko. Pre nás to bolo vo vzdialenosti 2,4 miliardy svetelných rokov. Našťastie. No, ale Počúvaj Čiže 2,4 miliardy rokov. Pre nás je to teda veľmi ďaleko, ale bolo to najbližšie, bolo to najbližšie splanutie, aké zase tí astrofyzici, ktorí sa tomuto venujú, zaznamenali. Všetky ostatné boli oveľa ďalej v tzv. kozmologických vzdialenostiach, čiže miliardy svetelných rokov ďaleko. A čo to ale znamená? Čiže pre astrofyzikov toto bolo vo takéto obrovské splanutia sa, sa dejú v rôznych galaxiách. A v tomto prípade to teda bolo vo, v galaxii, ktorá je 2,4 miliardy svetelných rokov ďaleko. Ale čo je zaujímavé, človek si povie, no, tak to bolo dostatočne ďaleko. Iba, že to splanutie bolo 70 krát väčšie ako ostatné splanutie, ktoré sme zaznamenali, takéto veľké pred asi dvomi rokmi. Ale čo je dôležité, tak tá sprška tých vysokoenergetických častíc narušila našu atmosféru, atmosféru Zeme. Astrofyzici zase, ktorí sledujú atmosféru našej Zeme pomocou čarenkového žiarenia a sledujú, ako to vyzerá s vysokoenergetickými časticami, ktoré prichádzajú do atmosféry, tak presne v tej chvíli, kedy sa zaznamenalo to vzplanutie práve tým ďalekohľadom Fermi a potom ešte ďalším ďalekohľadom o tých 10 sekúnd alebo 12 sekúnd, neskôr Swift to zaznamenal, ďalší taký satelit, tak v tej chvíli zaznamenali aj narušenie atmosféry, to znamená ionizáciu tej atmosféry takýmto žiarením, aj detektory, ktoré sledujú to čerenkovo žiarenie a vysoké energetické častice v atmosfére. To znamená, že pokiaľ by to bolo bližšie, a čím by to bolo bližšie, tým väčší problém by sme na Zemi mali. Toto sa už jedná o o život na našej planete. A to je 2,5 miliardy svetelných Sveti... rokov. Takže tá, tá galaxia ľudiaľ. musela byť vysterilizovaná tam, kde sa to odohralo. No, nie je to úplne tak. A zase prečo to no, tak nie je. Vysvetli. Totižto tieto vzplanutia sú, sú veľmi fokusované. Totižto Čiže pri úzky lúč veľmi nejaký? úzky lúč, ktorý smeruje Niekam. do nejakej oblasti vesmíru, ono je pravda, že tieto objekty sa veľmi rýchlo otáčajú. Takže keď napríklad ak by to boli dve neutronové hviezdy. Otáčajú sa, čím sú bližšie k sebe, tým rýchlejšie sa okolo seba točia. Keď splynú. tak ten moment hybnosti sa jednoducho musí zachovať a to splinutie znamená, že sa roztočia ešte rýchlejšie. Vytvorí sa čierna diera s veľmi rýchlou rotáciou a tá čierna diera má také vlastnosti, že začne vysielať vysokoenergetické žiarenie v dvoch takých lúčoch v smere svojich pólov. A tieto lúče sú tie obrovské vysokoenergetické častice, ktoré teda znamenajú, že síce dokážu napríklad ionizovať našu atmosféru aj na tú veľkú vzdialenosť, ale sú priamo fokusované a teda aj v tej galaxii, v ktorej sa to odohralo, tak to neznamená, že bola zničená celá galaxia alebo že, že sa niečo udialo, čo i len niekoľko tisíc svetelných rokov ďaleko od takéhoto čohosi, mm. od takéhoto úkazu. Pretože jednak tie galaxie sú dosť rozľahlé, toto je veľmi úzko fokusované a, a, a síce energia je vysoká, ale tá priebojnosť takéhoto niečoho nie je tak veľká. To znamená, že v skutočnosti, keby sa stalo niečo takého u nás v našej galaxii, tak by to znamenalo, že by sme pozorali splnutie supernovy, alebo teda v prípade, že by splinuli nejaké dve neutronové hviezdy, tak naozaj by to bolo veľký záblesk, ktorý by sme si možno ani nevšimli v tej viditeľnej oblasti spektra, ale pokiaľ by zasiahol takýto lúč aj našu zem, tak to by bol naozaj potom obrovský problém. Ak by ju nezasiahol, tak sa v podstate nič nedeje takého uh -huh. strašného. Ak by sa to udialo dostatočne ďaleko od nás, hoci aj v našej galaxii. Pretože galaxia má priemer 100 000 svetelných rokov, my sme nejakých v dvoch tretinách od jadra tej galaxie, či keby sa to stalo niekde na opačnej strane alebo niekde v vzdialenosti niekoľko desiatok tisíc svetelných rokov, tak to pre nás taký veľký problém nie je. Ale ako vidíme, pokiaľ by to naozaj fokusovalo a na našu Zem, tak by to už bol velikánsky problém, mm. pretože aj oveľa menej energetické častice, ktoré napríklad prichádzajú zo Slnka v podobe ultrafialového žiarenia, tak vieme dobre, čo môžu spôsobiť. Mm. A to je pritom Slnko, ktoré je naozaj trpasličia hviezda. Je to hviezdička, ktorá nie je ničím výnimočná v rámci našej galaxie, ale pokiaľ by sme nemali ozonovú vrstvu okolo našej Zeme, no tak by sme tu jednoducho nemohli existovať, pretože všetko to ultrafialové žiarenie by život na Zemi totálne vyhľadilo. Mm -hmm. A m, takéto žiarenia, ktoré sú nie v oblasti ultrafialového žiarenia, dokonca ani, v, ani nie v rentgenovom žiarení, ale v gamma žiarení, to je to najenergetickejšie žiarenie, aké poznáme, a to sa počíta v takých špeciálnych fyzikálnych jednotkách v elektronvoltoch, tak to už sú gigaelektronvolty a dokonca teraelektronvolty, tak e, skutočne toto má nedozierne následky a malo by pre, pre mm -hmm. životné. Z toho mi ale vychádza potom, že takéto úkazy sú pomerne bežné vo vesmíre, lebo tieto záblesky gama žiarenia zachytávajú prístroje pomerne bežne, ale hovorí, že musia byť namierené smerom k nám, aby sme si ich vôbec všimli. Áno. To je no, pravda. A tým pádom si všimneme len tie, ktoré sú namierené smerom k nám. Presne tak. A ono to štatisticky vychádza tak. Nemôžem povedať, že ich je nejak veľa. Ono len vďaka tomu, že tých galaxií vo vesmíre je obrovské množstvo a obrovské množstvo znamená asi 300 miliard. Máme taký odhad v súčasnosti, že asi 300 miliard galaxií vo vesmíre. A to je naozaj veľa. To si tiež človek poriadne nedokáže predstaviť. A my, keď namierime tie naše ďalekohľady na takéto množstvo objektov, tak z času na čas samozrejme v každom niečo takéto vzplanie. Ale napríklad takáto udalosť, ako sme teraz pozorovali poslednú toto splánutie, tak vedci predpokladajú, že takéto niečo sa udeje v takomto veľkom energetickom balíku na celej oblohe asi raz za tisíc rokov. Hmm. Čiže my už teraz možno tisíc rokov takéto niečo pozorovať v takomto energetickom výdaji nebudeme. Budú slabšie. Dodnes sme od nejakého roku 1964, kedy prvý satelit, takýto, čo sledoval vysokoenergetické častice z vesmíru, čo k nám prichádzajú a takéto objekty, to bol ďaleko hľad veľa. Tak odvtedy už poznáme viac ako 12 tisíc takýchto splanutí na oblohe. Ale keď to rozpočítate na to obdobie a keď si pozriete, v akých energetických pásmach to teda bolo detekované, tak vám vychádza, že, že takýchto splanutí za rok dokážeme vidieť takých vysokoenergetických asi 6 alebo 7. A to nie je veľa vzhľadom na celý vesmír, ktorý tu máme. Keby sa to dialo aj u nás, v našej galaxii ako na bežiacom páse, že pomerne často. No tak ani ten pravdepodobne ani život na Zemi by sme tu nemali, mm -hmm. pretože, ako som povedal, ono to má druhotné efekty. To, že nás nezasiahne ten fokusovaný lúč, oni sú dva, lebo idú aj z jednej z druhého, a z druhej strany. Mh. A ten objekt sa otáča veľmi rýchlo, niekoľko desiatokrát za sekundu. Keby sme aj toto nezaznamenali, tak to splanutie v skutočnosti nie je iba o týchto dvoch lúčoch, ale samozrejme aj o vysokoenergetických časticiach, ktoré sa rozprsknú do celého vesmíru v tom objekte. A tie síce nemajú takú vysokú energiu v radoch teraelektronvoltov, ale stačia aj kiloelektronvolty, alebo teda megaelektronvolty. A už to dokáže na vzdialenosti v galaxii skutočne zapôsobiť výrazne aj na tú našu atmosféru. A v takom prípade môže mať problém aj keby sme tie lúče nezachytili. <kým> Ak by sa to tu dialo často. Tak napríklad, a to s tým pra, priamo súvisí, čo teraz poviem, astrofyzici totiž napríklad v neskorom Ordoviku, to sú teda milióny rokov dozadu, pre, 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 tiež došlo k takému vymieraniu živočišných druhov na našej Zemi. A presne s takýmto druhom vesmírnej katastrofy spájajú práve toto vymieranie. To znamená rozloženie našej atmosféry a dopad takýchto vysoké energetických častíc v tomto období na Zem a mohlo to, takéto niečo mohlo spôsobiť vymrete veľkého množstva viac za 82 na našej planéte. 80% druhov. Pardon, tak. 80%. To druhou. bolo pred tak. dinosaurami či po nich? To bolo pred, pred. dinosaurami. Mm -hmm. pred. Takže tieto vesmírne katastrofy môžu mať skutočne priamy dosah, áno, na život na Zemi, ale aj na život na iných planetách, pretože vieme, že tých planet aj v našej galaxii už máme, a to v pomerne blízkom okolí našej Zeme už máme detekovaných viac ako 3,5 tisíc a už ich je pomaly 4 tisíc, už hádam aj viac. Takže toto sa nesie naprieč celou galaxiou, naprieč celým vesmírom a k takýmto javom dochádza, ale našťastie mm. nie až tak často. Mm. No poďme sa ale teraz trošku pozrieť na, na, na tie neutronové hviezdy, ktoré sú teda jedn, jednou z možných príčin toho úkazu, o ktorom sme doteraz hovorili. Čo to je, Čo si vieme, ako si vieme takú neutronovú hviezdu predstaviť? Neutronové hviezdy sú veľmi kompaktné objekty, sú to hviezdy, ktoré len tak nevzniknú a neexistovali tu ani pri počiatku nášho vesmíru. Do podoby neutronových hviezd sa hviezdy musia vyvinúť v priebehu svojho života vlastne na konci svojho života. Hviezdy, ktoré majú istú hmotnosť, predpokladá sa, že taká hviezda ako naše Slnko nikdy nemôže skončiť ako neutronová hviezda, pretože hviezda hmotnosti nášho Slnka je príliš malá na niečo takého. Tá končí svoj život tak, že najskôr vzplane ako červený obor. Taká hviezdička, ako je naše slnko, z toho červeného obra sa potom vyvinie hviezdička veľmi maličká do podoby bieleho trpaslíka. To sú hviezdy, ktoré majú približne veľkosť našej Zeme. Ale neutronové hviezdy vznikajú z hviezd, ktoré sú 10-násobne, dokonca až 30-násobne hmotnejšie ako naše slnko. V priebehu vývoja sa z nich stane buď červený obor, alebo na dobor dokonca. A svoj život nekončia odvrhnutím látky len tak ľudným ako červený obry a nejakým maličkým kolapsom na podobu bieleho trpaslíka, ale také hviezdy takto hmotné končia oveľa rýchlejšie svoj život, to znamená Slnko má 12 miliard rokov, asi teraz má zhruba 5 miliard rokov, asi o 5 miliard rokov, 5 až 6 miliard rokov uh, už bude končiť ako ten biely trpaslík pomaličky. Takže hviezdy, ktoré sú veľa hmotnejšie, tie sa dožívajú kratšieho veku, ale na tom konci sa nafúknu podstatne viac ako to naše slnko do budovy červeného obra alebo na dobra a splasnú nie takým jednoduchým spôsobom, ale to jadro začne sa rútiť do seba veľmi rýchlo, v splanie a... To vzplanutie je mnohonásobne silnejšie ako akékoľvek odvrhnutie hmoty červeným obrom. A jednoducho tá hviezdička vybuchne, centrum ostane v podobe maličkého objektu, ktoré má veľkosť asi 20 až 30 kilometrov, čiže nie 12 tisíc kilometrov ako tom bielý trpaslík, ako naša Zem, ale 20 až 30 kilometrov, čiže asi veľkosť kometárneho jadra, mm -hmm. ale pritom má obrovskú hustotu. Tá hustota môže byť niekoľko hmotností Slnka a pri takom maličkom rozmere to znamená, že je to veľmi kompaktný objekt, ktorý má veľmi veľkú rýchlosť rotácie a zároveň tá hmota v ňom je veľmi, veľmi redukovaná na neutróny. Tam už neexistujú žiadne nejaké atómy, ktoré sú zložené z jadra a z obalu, mm -hmm. že by boli zložené z nejakých protonov, neutrónov a elektrónov a všetko to v, v nejakom takom atomovom celku, ale je to tak degenerovaný objekt, že sa skladá prakticky už len z neutrónov a tie sú veľmi tesne pri sebe a to umožňuje práve potom vytvoriť taký veľmi hmotný a veľmi kompaktný objekt a zároveň je obklopený takou veľmi zvláštnou hmotou elektrónov ako akoby taká atmosféra elektrónova. A toto je neutrónová hviezda. A sú to veľmi, veľmi zvláštne exoty, tie neutrónové hviezdy sú naozaj veľmi divné. Keby ste zobrali zápalkovú škatulku, to si hádam ešte pamätáme mm. dnes, ako vyzerajú zápalkové škatulky, a keby ste nabrali hmotu z takejto neutrónovej hviezdy do zápalkovej škatulky a prinesli sa na Zem, tak tá malá zápalková škatulka by vážila toľko ako celý Mount Everest. Mm. To, sú, to sú enormné hustoty, ktoré tam vládnu. A my si to zase na tej nebejme zemi ani nevieme predstaviť. Čiže mm -hmm. toto sú neutrónové hviezdy a opäť je ich niekoľko druhov, ale teda klasické neutrónové hviezdy po vzniku sa točia veľmi rýchlo, majú veľmi silné magnetické pole a takisto vysielajú, majú tie dva lúče, podobne ako tie čierne diery, čo sme doteraz spomínali, tiež majú také dva lúče vysokoenergetických fokusovaných častíc, točia sa, a niektoré z nich naozaj sa dotýkajú aj našej zeme a teda nášho oka a vieme ich takto sledovať. Vlastne nášho oka, my to nevidíme, lebo to sú tak vysoko energetické častice, že ľudské oko ich nevníma, ale vnímajú ich tie naše detektory rentgenového, ultrafielového žiarenia, gamma žiarenia. A tam potom vieme, taký veľmi známy príklad takéhoto pulzaru, tomu sa hovorí to pulzár, potom že to pulzuje, áno, hmm. tak neutronová hviezda, ktorá je k nám tak otočená, že sa dotýka nášho oka, alebo teda Zeme, práve týmito fokusovanými lúčmi takýchto vysokoenergetických častíc, tak tomu sa hovorí pulzár, že pulzuje. A napríklad krabia hmlovina, to je pulzar, ktorý pulzuje rýchlosťou, myslím, 30 krát za sekundu sa dokáže otočiť. Takže to sú veľmi veľké rýchlosti, a, a také neutronové hviezdy, ktoré takéto lúče majú, ale nie sú k nám nasmerované, tak tie nepozorujeme ako pulzar, ale sú výsledkom tiež takej supernovy a poznáme aj také neutronové hviezdy, poznáme aj také pozostatky po supernovách. Väčšinou tie neutronové hviezdy sú obklopené veľkým množstvom hmoty, akoby takej hmloviny okolo odvrhnutej hmoty po takom výbuchu supernovy. A toto my všetko pozorujeme a, a takéto supernovy boli naozaj objavované pomerne často aj voľným okom v našej galaxii Tychova poznáme Tichovú supernovu, čo ešte ani ďaleko hľadne neboli. A Tycho de Brahe takú supernovu pozoroval. To bolo v 15. storočí? Áno, v 15. storočí to bolo. A potom, samozrejme v roku 1054, keď hovoríme o Krabej hmlovine, tak ten krabý pulzar, ten bol pozorovaný čínskymi a arabskými astronómami v roku 1054. Tam vieme presne, kedy to splánulo. To je úplne super, keď vieme dátum. To je jedna z najcenejších informácií, ktorú môže astrofyzik dostať do rúk presne. Kedy sa také niečo udialo. A dnes, keď pozorujeme tie pozostatky, tak naozaj dokážeme z toho určiť veľké množstvo fyzikálnych parametrov. A hlavne pri výbuchoch supernova a pri takýchto neutronových hviezdach sa vytvárajú chemické prvky, ktoré vlastne sú vyššie nad železom. Po železo sa chemické prvky vytvárajú počas, počas života hviezdy aj pri... pri tých bežných Červených hviezdách. obroch, áno, aj bežných hviezdách, nakoniec aj v našom Slnku sa z vodíka tvorí hélium a postupne potom, ako to dohára, vytvárajú sa ďalšie možnosti pre zapálenie termojadrických reakcií iných chemických prvkov, toho hélia nakoniec, pri vytvorení červeného obra, tak sa vytvárajú ďalšie a ďalšie chemické prvky až po železo. Ale od železa vyššie už nedokážu tak termojadrová syntéza vnútri hviezd vytvárať chemické prvky, len tie obrovské tlaky, ku ktorým dochádza pri vymrštení hmoty z, zo supernovy. Takže zlato, nikel, ortuť, striebro, tie všetky, urán, tie všetky chemické prvky vznikli jedine nevieme o in žiadnom inom fyzikálnom jave a deji, ktorý by mohol vytvoriť takéto chemické prvky jedine v supernov a vytvárania buď neutrónových hviezd, pretože pri takých splánutiach supernov buď vzniknú neutrónové hviezdy, ale potom, alebo potom ešte väčšie exoty, hviezdne čierne diery. Hviezdne čierne diery? Áno, hviezdne čierne diery, pretože čierne diery nie sú iba vytvorené iba takýmto spôsobom, pretože pokiaľ je hmotnosť, tej pôvodnej hviezdy veľmi veľká, tak potom ten kolaps hviezdičky neskončí iba zmrštením hmoty do neutronovej hviezdy, ale ten kolaps ďalej pokračuje, pretože tá hviezda je príliš hmotná a stále sa do seba tlačí, až sa tá hmota pretlačí doslova a vytvorí sa potom ten najrelativistickejší objekt, aký poznáme, a to je čierna diera. Takže môžu vzniknúť takým spanutím supernovy aj čierne diery a takým hovoríme, že to sú hviezdne čierne diery. Ale sú potom čierne diery, ktoré sú podstatne väčšie, ktoré majú hmotnosti miliónov, dokonca až, čo je zvláštne, desiatok miliónov a už sa teraz hovoria aj o miliardách Slnk. A tie sa nachádzajú vnútri galaxií, ako srdcia galaxií, ktoré držia pohromade celú tú hviezdnu flotilu hviezd, ktorá galaxiu vytvára. Ale v centre to vždy musí byť čierna diera, ktorá ale má hmotnosti miliónov slnk, alebo desiatok miliónov Slnkov. To sú tie známe supermasívne čierne diery. Presne tak, diery. to sú supermasívne čierne diery a tie nemôžu vzniknúť pozostatkom po výbuchoch hviezd, ale tie museli vznikať buď spájaním hviezdnych objektov dohromady na počiatkoch vývoja vesmíru a my pozorujeme takéto vytváranie týchto čiernych dier potom a práve únik tej vysokenergetickej hmoty z takýchto primord primordiálnych, to sú zase iné typy hviezd, ale takýchto prvotných hviezd, ktoré sú srdcami galaxií, tak my ich pozorujeme ako tzv. kvazary alebo blazary. Podľa toho, ako je práve ten fokusujúci lúč hmoty z takýchto obrovských čiernych dier voči nám natočený a či vidíme dovnútra cez hmotu, ktorá je naokolo v jadrach takýchto galaxií, tak či vidíme aspoň čiastočne na tú čiernu dieru a na tú rozžhavenú rozžeravenú hmotu okolo čiernej diery a na ten lúč, tak podľa toho, či vidíme iba z uhla alebo priamo z hora, tak podľa toho rozlišujeme, či sú to kvázi stelárne objekty, čiže kvázary, alebo blazary. A pokiaľ ide o blazar, to je najenergetickejšie aktívne galaktické jadro. Či na ňo sa pozeráme z hora a vidíme ten lúč, ako by smeroval priamo k nám. Čiže my máme naozaj exotické prípady objektov, ktoré sú spojené práve s neutronovými hviezdami alebo s čiernymi dierami ako záverečnými štádiami vývoja hviezd alebo ako objektami ktoré stáli pri zrode tých obrovitánskych ostrovov vesmírnych, ako sú napríklad galaxie. Ale všetko to práve súvisí s výronmi veľmi energetických častíc, relativistických častíc, ktoré vytvárajú takéto obrovské splanutia vo vesmíre a my ich potom pozorujeme ako tie GRB, ako tie splanutie, náhle splanutia žiarení gamma, alebo potom dokonca existujú takéto splanutia aj v opačnej v opačnom garde. Už dneska detegujeme aj oblasti vysoko vysokoenergetických, vysokoenergetických, no to je ťažko povedať, ale proste aj v rádiovej oblasti, nielen v tej gamma oblasti, ale aj v rádiovej oblasti žiarenia, kde takisto dochádza k vysokým vzplanutiam a tam to sú vzplanutia, ktoré znamenajú, že behom milisekundy to sú naozaj veľmi krátke splanutia, ale Bohom tej milisekundy zažiari ten objekt tak ako 100 000 slnk. Čiže to sú naozaj takisto veľmi zvláštne objekty, ktoré zažiari v pásme radiového žiarenia, tak ako aby sme si nepredstavili, že svieti. V pásme radiového žiarenia to sme schopní vidieť iba na rádiových vlnách, ale zase sú to zvláštne objekty, Niektorí tvrdia, že sú to magnetári, už sme magnetári no, spomínali. No, na to som sa chcel práve spýtať, že magnetári, no presne. magnetári sú, sú vlastne neutrónové hviezdy, ktoré ale majú oveľa, oveľa silnejšie magnetické polia a to znamená, že aj tie lúče, ktoré vysielajú, sú podstatne silnejšie. Čiže v rádoch gigaelektronvoltov a šteraelektronvoltov, zatiaľ čo u obyčajných, sú to len nejaké megaelektronvolty, prípadne gigaelektronvolty energie, ktoré sa vysielajú v tých lúčoch. A zatiaľ, čo magnetári majú podstatne, podstatne silnejšie tieto lúče. Tiež sú to teda skolabované hviezdy? Magnetári sú druh neutrónových hviezd aha, a áno, tak, sú aha. to skolabované hviezdy. Takisto na konci svojho života, keď je hviezdičky, ktoré ale zase sú to hviezdy, ktoré už pri kolapse majú veľmi vysokú rýchlosť. Takže sa urýchľujú ešte viac. Rýchlosť rotácie. Rýchlosť rotácie, presne mm -hmm. tak. Tu rýchlosť rotácie majú oveľa väčšiu. To sú tzv. Wolf-Rayet hviezdy. To sú veľmi svietivé hviezdičky, ktoré majú veľmi rýchlu rotáciu. A pokiaľ tieto končia ako supernovy, čo končia samozrejme, ale nie je ich zase až tak strašne veľa, tak tieto končia potom ako neutronové hviezdy v podobe práve magnetárov, to znamená so silnými magnetickými poliami a s veľmi silnými výronmi týchto častíc v podobe takýchto fokusovaných lúčov. Čítal som, že tie magnetické polia sú že miliardkrát silnejšie, ako má treba slnko a tak ďalej. Odkiaľ sa berie to magnetické pole? No, je to práve tá hmota, ktorá... No, Vždy je to elektromagnetické pole. My nemôžeme hovoriť o magnetickom poli bez toho, aby sme hovorili mhm. o elektrickom poli a zase opačne. Jednoducho toto sú urýchlované elektromagnetické polia, ktoré tou svojou obrovskou rýchlosťou a potom potom urýchlením ešte tou obrovskou rotáciou do takýchto fokusácií, do takýchto lúčov vytvárajú naozaj enormné magnetické polia a nie je to nič iné, len ten proces takéhoto rýchleho stáčania elektromagnetického pola, ktoré existuje v tej hviezde na začiatku. A potom samozrejme urýchlenia tých častíc do tých, do tých usmerňovaných lúčov. Čiže toto sú... Naozaj tie javy sú pre nás spolovice neprebádané. Všetko len predpokladáme, ako by mohlo byť pretože aj tie vysoké energetické splanutia, síce ich poznáme 12 tisíc, ale oni sa málo kedy opakujú. My tých opakujúcich sa, že by na jednom mieste oblohy to splanulo viackrát, tak tých poznáme iba niekoľko. Aj to nevieme, kedy vlastne splanú zase. A my nemáme zase tých družíc, pretože takéto splanutia nemôžeme pozorať z povrchu Zeme, pretože atmosféra Zeme vlastne všetko filtruje, našťastie, ako mm -hmm. sme si povedali. Takže tie vysoké energetické častice nedopadnú k nám na našu Zem. A to znamená, že musíme vyslať družicu nad atmosféru Zeme, aby niečo takéto sledovala. A tých družíc nemôže byť veľa. A keby ich aj bolo koľkokoľvek, jednoducho nepokrieme ne celú oblohu. Mm -hmm. Presne tak. Čiže my aj tak zachytíme iba časť takýchto vzplanutí. A tie vzplanutia sú tak krátke, že kým sa tam dostanú ďalšie ďalekohľady, aby v iných spektrálnych oblastiach sledovali tie objekty, tak už sú potom. dávno po. Ale áno, podarilo sa nám to niekoľkokrát a teraz sme priamo na to sa už teraz zameriavajú tie veľké observatória, aj, James, aj napríklad ten ďalekohľad Jamesa Weba, takisto aj ďalšie veľké ďalekohľady na Zemi, to sledujú zase v iných spektrálnych oblastiach. Čiže dnes už sa naozaj snažíme to koordinovať, tak aby sme zistili, čo sú to za objekty a čo to v tom vesmíre vlastne dokáže mať za dôsledky, že takéto niečo existuje. Ono to má veľký súvis napríklad takéto vysokoenergetické častice a vysokoenergetická astrofizika, aj ako som už párkrát spomenul, aj s našou slnečnou sústavou, aj s našou Zemou, aj s našim Slnkom. Pretože keď hovoríme o takýchto energiách, tak my tým, že sledujeme takéto objekty tak pre nás je to dôležité aj preto, aby sme pochopili, ako funguje vôbec naše slnko. My totiž doteraz nevieme ani napríklad len to, prečo tá korona má takú vysokú Atmosf slnečná atmosféra. Áno, tak tá, tá najvrchnejšia, najvrchnejšia časť, áno, ktorá siaha milióny kilometrov okolo Slnka, tak prečo má takú vysokú teplotu? No, ona má 2 milióny stupňov teplotu. A povrch slnka a Britán, a na tisíce? A niekoľko? 5, 5 stupňov. A toto má tisíckrát viac. Uh -huh. A toto je veľmi zvláštne. Ako môže vlastne chladný povrch slnka ohrievať niečo na tisíckrát väčšiu teplotu? To je čiže aj toto nám pomáha, aby sme to dokázali pochopiť, lebo teraz je Jedna z najslúbnejších teórií, ktorú má tiež teraz jedna družica vyriešiť, je, že by mohlo docházať k nanovzplanutiam na povrchu slnka, ktoré sa doteraz nedali pozorovať, lebo sú strašne krátke, ale pritom veľmi silné a tieto by mali vlastne akoby takými impulzami nútiť tie častice hýbať sa rýchlejšie v oblasti koróny, prenášať tú energiu do týchto oblastí a teplota nie je nič iné, iba vlastne zrýchlený pohyb častíc. Čím rýchlejšie sa tie častice hýbu, tak tým je ta teplota vyššia. A toto ale pozorujeme práve pri takýchto gamma ray brstoch a pri takýchto typoch objektov vo väčšom merítku, a máme možnosť to teda potom aplikovať a na menšie rozmery napríklad nášho Slnka. Že ono sa to nezdá, ale tie časti astrofyziku sú, sú tými fyzikálnymi, s tou fyzikálnou podstatou javou priamo prepojené a dávajú nám možnosť priamo sa pozrieť na to, ako to vyzerá u nás. Tak možno sa dozvieme, že teda, ako to vyzerá u nás časom. Zatiaľ si môžeme skúši, skúsiť predstaviť nepredstaviteľné tie veci, o ktorých sme tu doteraz rozprávali. Budeme sa rozprávať samozrejme aj o iných veciach pri ďalšom Vesmírnom 24 podcaste. Teraz ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Dovidenia.